Hare Krishna, včera som v Prahe stretol zaujímavú osobu, Sahaja Yogína, ktorý rozprával o Sahaja joge, o meditácii, o energii kundalíny a o čakrách. A rozprával to takým spôsobom, aký som ešte nikdy nepočul. A rozprával, že v tých čakrách sú určité božstvá, tu je Krishna, tu je Ježiš a nejaké ďalšie božstvá v každej čakre. A si hovorím, že odkiaľ on toto má, odkiaľ má tieto informácie. A potom spomenul jeho guru Sri Mataji, ktorá vlastne založila túto Sahaja jogu, učenie o meditácii a zbudení energie kundaliny a prečistenie tých čakier. A že vlastne to, keď vám prúdi kundaliny v tele, takže to je ako ten cieľ života, ste napojení na zdroj a vlastne ste osvietení a ste čistá duchovná bytosť. A ja som ho tak počúval a začala mi blikať taká varovná kontrolka, varovný signál, že pozor, tu mi niečo nesedí. Ja mám dosť veľké kritické myslenie a keď mi niekto niečo rozpráva, tak ja to spochybňujem. A chcem zistiť, či je to naozaj tak, alebo je to nejaký výmysel. Tak som si našiel na YouTube tú Sri Mataji a vygooglil som si o nej nejaké informácie. A ona sa, prosím pekne, považuje za osvietenú od narodenia. Že ona sa narodila už osvietená, ona už vlastne môže ostatných učiť, ako sa veci majú a všetko o tej kundalini a čakrách, čo si možno niekde ona naštudovala. A nie len, že je osvietená, ale je inkarnácia Adi Shakti, nejakej tej božskej energie. A rozprávala, že tí bohovia ju poslali ako tú Adi Shakti, aby sa inkarnovala do ľudského tela, aby učila ľudí nejakému tomu duchovnému učeniu. A toto ona rozpráva. A učí o tej meditácii, o čakrách, o kundalíni a napojení sa na zdroj. A vlastne to je ten cieľ a dokonalosť ľudského života. A mne toto nejako nesedí, pretože keď niekto o sebe vyhlasuje, že je nejaký osvietený, že je nejaký veľký svetec, veľký guru, alebo že je dokonca nejaká inkarnácia božská, tak to je varovný signál, že sa pravdepodobne jedná o podvodníka, ktorý si veľa vecí vymýšľa a má tam nejaké zrejme postranné úmysly. Buď mu ide o peniaze, čož väčšine ide o peniaze, alebo mu ide o tých nasledovníkov, o vplyv, o moc, o slávu. Hej, a s tým práve prichádzajú aj tie peniaze. Tí Sahaja jogini síce robia všetko zadarmo, robia tie meditácie zadarmo, ale aj na tie priestory potrebujú nejaké peniaze, hej, potrebujú sa nejako na to zložiť a potrebujú to nejak financovať a tak ďalej. A tá Sri Mataji tiež ako nežije zo vzduchu, má krásne oblečenie a je síce skromná a rozpráva pekným spôsobom, zaujímavým, pútavým, lenže čo z toho, keď si to v podstate všetko vymýšľa. Ona sa nedrží žiadneho písma, žiadneho náboženstva. Ona hovorí, že všetky náboženstva sú výmysly. Ale to, čo ona hovorí, to je tiež výmysel. Ako môžem si byť istý, že to, čo ona hovorí, je pravda? Čo ak si to ona všetko vymýšľa? A čo ak tí žiaci, ktorí ju nasledujú, tiež nasledujú tie jej výmysly? Takže takto som to kritickým myslením rozanalizoval a dospel som k záveru, že je možné a pravdepodobné, že vlastne ona si vymýšľa. A to považuje za úžasné duchovné učenie a jej nasledovníci takisto. Ale čo z toho, keď my nasledujeme niekoho, kto si vymýšľa nejaké veci a nasledujeme tie výmysly a myslíme si, že to je pravda. Samozrejme, v tých výmysloch je veľa pravdy. Hej, sú to také polopravdy, je to pravda zmiešaná s výmyslami. A o to je to nebezpečnejšie, že keď je to pravda, tak sa nám to javí ako pravda. A keď sú tam zamiešané nejaké polopravdy, výmysly a niečo už, nejaké špekulácie, tak my potom aj tie špekulácie, ktoré si ona vymýšľa, alebo niekto iný si to vymyslí, tak to tiež už nejak automaticky považujeme za pravdu, pretože vieme, že nejaká časť z toho je pravda, napríklad existencia čakiera, nejakej energie kundalíny, môžeme aj zažiť v meditácii a
A potom všetko ostatné, čo ona rozpráva o tých čakrách a energii kundalíny, tak automaticky oni berú ako pravdu. A považujú ju vlastne za osvietenú. A to mi príde ako dosť šialené. Na svete je veľa rôznych guruov, ktorí sa považujú za osvietencov, za inkarnácie, ale kto z nich je skutočne nejaká inkarnácia, nejaký svetec? Každý môže o sebe povedať, že ja som Boh, ja som inkarnácia Boha, ja som nejaká božská inkarnácia a tak ďalej. A môže začať pekne rozprávať pútavo, krásne všetko, čo si naštudoval v rôznych knižkách alebo čo si vymyslel. A tí ľudia ho začnú nasledovať a začnú ho považovať za toho Boha, za tú inkarnáciu, za nejakú božskú bytosť, za osvieteného, len preto, že on pekne rozpráva a pútavo rozpráva a iba melie. A ústa sa mu nezastavia. A tí ľudia na základe tohto, na základe tých pútavých slov a slovného prejavu potom považujú tých ľudí za nejakých osvietencov. Alebo dokonca za inkarnácie Boha, alebo za Boha samotného. Hej. On je Boh, tam je ďalší Boh, tam je ďalší človek, ktorý sa vydáva za Boha, alebo za nejakého proste veľkého, duchovného, ktorý vás všetkých povedie a všetkých vás spasí. Ale to všetko môžu byť výmysly a väčšinou aj sú výmysly, sú to pasce na peniaze, pasce na nasledovníkov, pasce na moc, vplyv a človeku to príliš nepomôže a viac mu to uškodí. Sú mnohé prípady, kedy ľudia narazili na takéto inkarnácie bohov a guruov a kadikoho, osvietencov a jediné, čo dostali, tak vlastne bolo nič. Tí guruovia chceli za to zasvetenie $10,000 povedzme, jeden guru nemenovaný. A za to, že vlastne dá tým svojim žiakom nejaké mystické schopnosti a tak ďalej. Ale čo sa stalo, tí žiaci mu zaplatili za to zasvetenie $10,000, každý a mal tých žiakov stovky, možno aj tisíce po celom svete. Každý mu dal 10,000, takže mal už pár miliónikov nahrabaných. No a potom sa ukázalo, že mal nejaké škandály, že to je podvodník a že vôbec není taký svätý, ako sa prezentoval a zdrhol, ušiel a teraz uteká pred políciou. Takže aj toto sa deje a veľa z týchto inkarnácií a guruov a osvietencov sú práve takýto, že im ide o tú moc, slávu, peniaze, o pôžitky rôzne a iba to skrývajú za to svoje duchovno a v skutočnosti nie sú takí čistí a nie sú takí svätí. A v dnešnej dobe je veľmi ťažké nájsť skutočného svätca, skutočnú svätú osobu, ktorá by nám dala to skutočné duchovné poznanie. Poznám mnohých ľudí, ktorí hľadali to skutočné duchovno, nejaký skutočný zmysel života, ale častokrát narážali len na takých falošných guruov, na ľudí, ktorí sa hrali na duchovných, na veľkých svetcov, veľkých učencov, veľkých učiteľov. Ale v skutočnosti podľa toho nežili a veľmi veľa ľudí má s týmto skúsenosť, že sa hrajú tí duchovní na niekoho velice pokročilého, velice duchovného. Ale nežijú podľa toho, čo rozprávajú, čo učia a sami majú veľké problémy s chtičom a s rôznymi ďalšími túžbami, ktoré si potom jednoducho naplňajú cez tých svojich žiakov, nasledovníkov. Niekedy sa stane, že tí žiaci jednoducho sú zneužití sexuálne a mnohé veci sa dejú. Len kvôli tomu, že ľudia hľadajú niečo vyššie, niečo duchovné a z nejakého dôvodu natrafia na toho podvodníka, ktorý ich úplne poblázni, omámi, vyťahne z nich buď peniaze, alebo nejak inak vyťahne z nich energiu a zneužije ich buď sexuálne, alebo nejak inak. A tí ľudia si stále myslia, že on je nejaká svätá bytosť. Ale pritom je to obyčajný, chtivý darebák a podvodník. Takže takýchto falošných gurúov, inkarnácií a kade koho behá po svete neúrekom. Je ich veľmi, veľmi veľa v dnešnej dobe. Viete, koľko Ježišov behá po planete v súčasnosti?
Veľmi veľa. Teraz som videl jedného Ježiša v Afrike, ktorý má už 1 000 000 nasledovníkov, ktorí veria, že on je Ježiš. V Južnej Amerike som videl Ježiša, samozrejme cez YouTube, cez videá, že tam má svojich nasledovníkov. Potom v Škandinávii, vo Švédsku je ďalší Ježiš, ktorý má tiež tam svoju komunitu a svojich nasledovníkov, ktorí ho uctievajú ako Ježiša a veria, že to je Ježiš. Hej, takže ľudia sú fakt takto proste zmetení a úplne ťažko pochopiť takýto stav vedomia, kedy vlastne človek uverí, že niekto je Ježiš, niekto je Višnu, niekto je Krišna, len na základe toho, že to o sebe rozpráva. A že vie putavu nejako hovoriť a rozprávať a robiť nejaké kúzla, nejaké čáry, máry a oni, že wow, to je Boh, to je inkarnácia, to je nejaká mocná osobnosť. Pritom je to len nejaký kúzelník alebo nejaký proste žonglér so slovami. A ľudia tomu uveria, naletia a považujú to za niečo úžasné a sveté a duchovné. Problém s týmito falošnými guruami je ten, že oni sami nemajú svojich učiteľov. Oni sami seba povýšili na úroveň učiteľov bez toho, aby sa učili od nejakého učiteľa. A oni sami nemajú nikoho, kto by ich učil, kto by na nich dozeral, či to učenie pochopili správne. A oni sami si vymýšľajú svoje nejaké vlastné učenie a potom to učia ostatných a ostatní ich považujú za učiteľov. Bez toho, aby oni sami sa učili od niekoho skúsenejšieho. Čiže oni sami sú na nejakej úrovni a oni z tej úrovne niečo rozprávajú a potom si priťahnú podobných ľudí na podobnej úrovni, ktorí ich považujú za nejakých úžasných učiteľov, osvietencov. Ale pritom oni sami nemajú to hĺbšie poznanie, hĺbšie pochopenie a neučili sa od niekoho skúsenejšieho. Takže oni vlastne môžu dať len to, na akej úrovni sa oni nachádzajú. Lenže princíp pravého duchovného učiteľa je ten, že má svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učí. A ten jeho duchovný učiteľ má zase svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učil a ktorý ho učil, ako správne praktikovať duchovný život, ako mať správne pochopenie tej duchovnej vedy, duchovnej praxe, ako to správne aplikovať v živote, ako to správne chápať. Je k tomu filozofia, k tomu kopec informácií, ktoré sa musíme naučiť od niekoho skúsenejšieho, od nejakého učiteľa. Pretože my sami si môžeme vyšpekulovať hocičo, ale to neznamená, že to je pravda a to neznamená, že to niekomu pomôže. Keď my si sami budeme niečo špekulovať a vydávať sa za nejakých guruov a získavať následovníkov, tak ako dovedieme ich akurát na tú svoju úroveň. Ale keď sa niekto učí od skúsenejších, tak ho to zase môže pozdvihnúť a dostať sa ďalej. Ale keď niekto zostane na tej svojej úrovni a pomáličky nejako svojimi špekuláciami sa snaží, tak nemá to taký efekt, ako keď sa niekto učí od tých skúsenejších, ako keď niekto nájde duchovného učiteľa, ktorý sa učil od svojho duchovného učiteľa a je tam tá tradícia tých duchovných učiteľov, tá postupnosť a každý ten duchovný učiteľ je naozaj veľká duchovná osobnosť. Nie je to nejaký špekulant, že on si niečo vymyslel. On sa to všetko naučil od svojho duchovného učiteľa a zároveň to aplikuje vo svojom živote a realizuje, že to všetko je pravda. Že to nie je zase tak, že niekto má nejakého učiteľa, ktorého slepo nasleduje, slepo mu všetko verí a žerí aj s navijakom a sám nevie, či to je pravda. Nie. Ten učiteľ ho učí najskôr nejakú teóriu a prax, vďaka ktorej si overí tú teóriu. Hej. Že je nejaký experiment a ten experiment potom potvrdzuje tie teoretické poznatky. Aj vlastne v Bhagavad Gite je vysvetlená tá prax a ako môžeme zrealizovať teóriu. A v Šrimad Bhagavatam je takisto. A vlastne všetci títo učitelia učia tú duchovnú vedu na základe učenia Krišnu v Bhagavad Gite a v Šrimad Bhagavatame a nevymýšľajú si nič, čo by nebolo reálne, čo by nebolo v písmach popísané veľkými osobnostiami, ktoré to sami nejako zažívali a realizovali a
a dali nám to ako skutočné duchovné poznanie, ktoré nám môže pomôcť dostať sa práve na tú duchovnú úroveň. Takže keď má niekto duchovného učiteľa, ktorý má svojho duchovného učiteľa a učí sa od neho, a ktorý zase ten duchovný učiteľ mal svojho duchovného učiteľa a učil sa od neho, a nielen teoreticky, ale hlavne prakticky a zistil to v živote a zrealizoval, že je to naozaj pravda, tak je kvalifikovaný učiť ostatných. Môže učiť ostatných, pretože zistil, že naozaj je to tak, naučil sa veľmi veľa od svojho duchovného učiteľa a potom to poznanie, to skutočné poznanie, nie žiadne výmysly, môže predávať ďalej, môže to dávať ostatným. Ale tí špekulanti, ktorí si len vymýšľajú a neučia sa od nikoho, nemajú žiadneho učiteľa, nemajú žiadnu autoritu, ktorá by ich nejako učila a viedla, tak tam je veľmi malá šanca, že oni poznajú pravdu a že vás dovedú k pravde a že nemajú nejaké postranné úmysly, že im nejde o peniaze, že im nejde o moc nasledovníkov, o nejaký vplyv. Veľmi ľahko sa môže stať, že takéto osoby, ktoré nemajú nad sebou nikoho, si začnú namýšľať, že oni sú ten Boh. Oni sú tá inkarnácia, oni sú ten osvietený svetec a jednoducho budú podvádzať ostatných a sami seba tiež. Ale keď máme skutočného duchovného učiteľa, pravého duchovného učiteľa, tak nám povie, že hej, ty nie si Boh. Ty nie si žiadna inkarnácia, ty nie si žiadny svetec. Povie nám, kto sme, že sme duše, že sme služobníci Najvyššieho Pána a že našou prirodzenosťou je slúžiť. A keď slúžime ostatným, tak sme z toho šťastní. A keď sa snažíme vykorisťovať tú prírodu a všetko pre svoj pôžitok, tak to nám práve prináša utrpenie. A pravý duchovný učiteľ sa drží písiem a drží sa svojho duchovného učiteľa a drží sa ďalších veľkých duchovných učiteľov, ktorí prichádzajú v postupnosti duchovných učiteľov, ktorí sa všetci držia písiem, ako sú Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam a ďalšie nejaké védske spisy, ktoré nás učia tú skutočnú našu duchovnú podstatu a to skutočné duchovno a nevymýšľajú si nič, čo by nebola pravda. Všetky tie písma slúžia pre naše povznesenie, pre naše osvietenie, pre naše informácie. A sú ľudia, aj tá Šrí Mataji, ona odmieta akékoľvek náboženské písma, akékoľvek náboženstva, akúkoľvek náboženskú autoritu, pretože ona chce byť autoritou a ona chce ostatným hovoriť, ako to je, ako sa majú veci. Pretože keď máme nad sebou autoritu, tak ona hovorí, ako to je, ako sa majú veci. Ale keď nad sebou nemáme žiadnu autoritu vyššiu, tak my sme autorita a my môžeme ostatným hovoriť, ako to je. A pritom to vôbec nemusí byť pravda. Ale pokorný človek, pokorná osoba, pokorný žiak nájde svojho učiteľa, od ktorého sa bude učiť. A to zabráni, že si ten žiak bude vymýšľať. Samozrejme môže si vymýšľať, aj žiaci Šilu Prabhupáda začali vymýšľať. Ale v momente, keď si začali vymýšľať, tak Prabhupád povedal, že hej, toto sú vaše vymysly. Toto nie je tak, ako to je. To nie je pravda. Vy si to vymýšľate a nerobte to. Čiže ten duchovný učiteľ nám zabráni, aby sme si my vymýšľali a špekulovali. Ak je to dobrý duchovný učiteľ, tak nám povie, že nevymýšľajte si, nešpekulujte, nasledujte to tak, tak to je, ako to je, jak to má byť. Nepridávajte nič, neodoberajte, len nasledujte to čisté duchovné poznanie a šírte to tak, ako to je, takéto čisté, ako som vám to dal, ako som vás to naučil a nešpekulujte. Nevymýšľajte si, nepridávajte, neodoberajte. Jednoducho nerieďte to svojimi špekuláciami a nekazte to. Nezničte to čisté duchovné poznanie svojimi výmyslami. A toto je práve tá výhoda duchovného učiteľa, ktorý nám povie, ako sa tie veci majú. A upozorní nás na to, keď robíme niečo zlé, keď robíme niečo nesprávne, keď si začneme vymýšľať, domýšľať a keď jednoducho si úplne ulietávame.
Ale toto, keď niekto nemá nejakú vyššiu autoritu a nejakého učiteľa nad sebou, tak on sám si môže navymýšľať toľko vecí, ktorým sám verí a ktorých obalamutí ostatných. A to sa deje. Zoberte si, že tie rôzne nejaké náboženstvá alebo rôzne tie skupinky, spolky, ktoré sú, tak boli založené ľuďmi, ktorí nemali nad sebou žiadnu autoritu. Jednoducho povedali, že sa im zjavil Boh, alebo nejaký anjel, alebo že sú inkarnácia. A oni sami založili nejaké učenie, nejaké náboženstvo, ktoré teraz milióny a milióny ľudí nasledujú. A len na základe niekoho výmyslov, niekoho fantázie. Hej, máme tu mormonov, jehovistov, ktorí zakladatelia boli osoby, ktoré nad sebou nemali žiadnych učiteľov. Oni sami si to nejako vymysleli, vyšpekulovali, napísali nejakú knižku a teraz to nasledujú fakt milióny ľudí po celom svete. A to sú mnohé takéto spolky rôznych jogínov, rôzne náboženské spolky a musíme mať kritické myslenie, musíme spochybňovať, musíme si uvedomiť, že keď niekto si niečo vymyslí a pekne o tom nejak rozpráva a niečo tam nasľubuje, že to nie je pravda. Automaticky to neznamená, že to je pravda. Ale toto veľa ľudí nechápe a oni to nasledujú ako pravdu a hovoria, hej, mormoni veria tomu svojmu ako pravde, jehovisti veria tomu svojmu ako pravde. A títo ďalší, títo sahadža jogini tomu zase veria tej svojej Šrí Mataji, ako že to je, ona je osvietená a tým pádom ona musí hovoriť pravdu a všetko, čo hovorí, je úplne dokonalé a úžasné a duchovné. Pričom to tak vôbec nemusí byť, pretože oni nad sebou, tí zakladatelia, nemali nikoho. A oni si mohli špekulovať, koľko chcú od rána do večera, od nevidím do nevidím a šíriť to ako niečo úžasné a pritom sú to obyčajné špekulácie. A každý si to môže vymysleť nejak inak. Každý si to môže vymysleť po svojom. Šrí Mataji rozpráva takto a takto o tomto, o tých čakrách, toto splieta tam pravdivé informácie s výmyslami, ktoré nikto iný neučí a nikde inde sa to človek nedozvie iba od nej. Úžasné. Mormoni si zase idú svoje nejaké výmysly, špekulácie podľa tej svojej knihy, ktorú napísal ich zakladateľ. A mnohí ďalší takto vlastne nasledujú niečo, čo je úplný výmysel. A myslia si, že je to pravda. Keď chceme, tak môžeme veriť hocikomu, hocičomu a môžeme to považovať za pravdu, za úžasné duchovné poznanie, ale to neznamená, že to naozaj tak je. My musíme pochopiť, že máme nájsť pravého duchovného učiteľa, ktorý si nevymýšľa, ktorý má svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učí duchovnej vede, duchovnému poznaniu a má nad sebou nejakú kontrolu, nejakú autoritu, ktorá zabráni tým špekuláciám. A naučí ho poriadne, ako to je a upozorní ho na to, že nech si nevymýšľa, nech tam nepridáva nejaké výmysly svoje. A to je práve Šrila Prabhupád, ktorý nás prišiel učiť. Ktorý má svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učil. Ktorý má svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učil. Ktorý má svojho duchovného učiteľa, od ktorého sa učil. A postupne toto čisté poznanie duchovné od veľkých duchovných učiteľov prichádza až k nám. Od žiakov Šrilu Prabhupádu, ktorí tiež sa snažia nasledovať, čo Šrila Prabhupád priniesol a učil. Vedú o Krišnovi, Bhagavad Gítu, Šrimad Bhagavatam, celé obsiahle poznanie, obsiahlu duchovnú prax, ktorá je založená na pochopení našej skutočnej duchovnej identity a na duchovnej praxi, ktorá toto pochopenie prehlbí a prinesie nám skúsenosti. Skúsenosti, ktoré potvrdzujú a overujú teóriu. A čím viac a čím dlhšie praktikujeme vedomie Krišnu, tak tým viac prehlbujeme a zisťujeme, realizujeme vo svojom živote, že wow, toto je pravda. Toto je pravda. Tomuto som ešte nerozumel pred pár rokmi, pred pár mesiacmi, ale tak, jak postupne praktikujem, tak začínam tomu chápať lepšie a viac a že wow,
Ty jo, to je tak hlboké, úžasné duchovné poznanie. To nie je len, že niekto vám niečo povie a vy tomu veríte. My musíme pochopiť, aspoň na základe teórie určité veci a potom ich aplikovať vo svojom živote a mať duchovnú prax. A tá duchovná prax nás privedie práve k overeniu si tej teórie. A my môžeme vedieť, že je to naozaj pravda. My nemusíme veriť nejakým podvodníkom, niekomu, kto si niečo vymyslel. A nemusíme veriť, že on je nejaká inkarnácia. Šrila Prabhupád o sebe nikdy netvrdil, že je nejaká inkarnácia Boha alebo nejaký veľký svetec, nejaký veľký osvietenec. A vždycky upozorňoval svojich žiakov, keď toto začali oni šíriť. Niekedy sa to stalo, keď jeho žiaci ho začali považovať za Krišnu samotného a Prabhupád povedal, že nie, toto nerobte. To nie je to, čo som vás ja učil. Upozornili ich, že to sú ich špekulácie, ich výmysly. A práve to je tá milosť duchovného učiteľa, že nás napraví, keď začneme robiť niečo zlé, keď začneme nejako odchyľovať sa, keď začneme robiť niečo, čo nemáme robiť a čo nie je správne a čo nás ani neučil. Takže to je naša ochrana, keď máme duchovného učiteľa alebo nejaké osoby staršie, ktoré nás vedú v duchovnom živote a môžu nás upozorniť, že počuj, toto ako nie je úplne s kostolným poriadkom a nemal by si to robiť. Alebo že to nie je to, čo nás naučil náš duchovný učiteľ. A máme takto tú ochranu a nemusíme nasledovať svoje špekulácie. Raz sa jeden reportér v Amerike vyzývavo spýtal Šrilu Prabhupádu: Vy ste guru? A Šrila Prabhupád pokorne odpovedal: Ja som služobník. Ja som služobník všetkých a slúžim svojmu duchovnému učiteľovi a šírim toto poznanie, pretože mi to môj duchovný učiteľ zveril ako poslanie, ako službu a ja teraz túto službu robím. Ja som služobník. A ktorý z tých falošných guruov by toto povedal? Keby sa ho spýtali: Vy ste ten guru? Áno, ja som guru. Ja som inkarnácia Boha a všetci ma budete počúvať a všetko, čo poviem, je absolútna pravda. A vy tomu budete veriť a hotovo. A budete mi dávať peniaze, slávu, obdiv a budem sa tu obliekať do zlatého oblečenia, do hodvábu, do toho najdrahšieho, najluxusnejšieho oblečenia. Budem mať zlaté šperky, budem celý ovešaný zlatom a luxusnými šperkami. A viete, koľko takýchto guruov naozaj existuje? Veľmi veľa. Môžete vidieť rôznych guruov, ktorí sú totálne v luxusnom oblečení, šperkami ovešaní. To je brutálne. A keď nie sú ovešaní zlatými šperkami a v luxusnom oblečení, tak minimálne majú luxusné vily a autá a kadečo. A užívajú si to, čo im ich nasledovníci dali a nazbierali. Šrila Prabhupád všetko, čo mal, všetko, čo dostal, vždy použil v službe Krišnovi. Keď dostal nejaký väčší obnos peňazí, vždy to použil pre šírenie vedomia Krišnu. Zakladal chrámy, tlačil a hlavne prekladal množstvo kníh, celý Šrímad Bhagavatam takmer. Celú Bhagavad Gitu preložil do angličtiny pre nás, dal tam k tomu svoje komentáre zo svojho života, realizácie, nejaké svoje skúsenosti tam dal. Skúsenosti ostatných duchovných učiteľov. A všetko to spísal pre nás, aby sme sa mohli aj my učiť a naučiť a realizovať to vo svojom živote a získať takisto tie skúsenosti, ktoré získal Šrila Prabhupád a ostatní ďalší veľkí svetci, veľkí bhakti jogíni, veľkí oddaní, ktorí naozaj krásne, pokorné osobnosti, pokorné bytosti, ktoré nikdy o sebe nevyslovujú, nevyhlasujú, že oni sú guruovia, oni sú páni, a všetci ich budú počúvať, oni sú inkarnácie. Nie, to všetko hovoria len falošní guruovia, pred ktorými nás aj Šrila Prabhupád varuje, že keď niekto o sebe vyhlasuje, že je inkarnácia Boha, alebo že je Boh, tak nech to dokáže. Ale nie tým, že vyčaruje nejaký práh, alebo nejaké zlaté vajíčko, alebo zlaté hodinky, nejaké čáry máry, nejaké lacné triky.
Ale nech dokáže vytvoriť vesmír, nech dokáže vytvoriť nejakú planétu, alebo nech zjaví svoju vesmírnu podobu, ako zjavil Krišna Arjunovi v Bhagavad Gite. Na bojovom poli Kurukšetri Arjuna videl obrovskú podobu Krišnu. Obrovskú, to nebol nejaký kúzelný trik. To bol naozaj Krišnova moc, Krišnov majestát. Tak Arjuna, keď to videl, tak videl tam úplne všetko. A to môže prejaviť len Boh. To nemôže prejaviť nejaký podvodník, nejaký darebák, nejaký kúzelník. Takže aj Šrila Prabhupád nás varoval pred týmito podvodnými guruami, ktorí sa vydávajú za rôzne inkarnácie, za bohov, a vždycky nám dával radu, keď sa niekto vydáva za Boha, tak sa máme ho vyzvať. Tak ukáž svoju vesmírnu podobu, keď si Boh. A keď sa to niektorých môžeme spýtať, že a čo je vesmírna podoba? Nevedia nič. Takže takto môžeme veľmi ľahko odhaliť podvodníkov a falošných guruov a vyzývať ich. Tak ukáž nejakú svoju moc božskú, keď ty si Boh. A neukazuj tu nejaké falošné, nejaké proste triky, nejaké kúzelnícke triky. Je to téma, o ktorej by sa dalo rozprávať, rozoberať rôznych falošných guruov na šrobiky a odhaľovať ich falošné učenia, ale to je strata času. Každý nech si nájde tú cestu, ktorá ho naplňa, ale nech hlavne je pravdivá. Nech neverí niečomu na základe nejakého sentimentu, že mne sa to páči a mne sa páči, ako on rozpráva, alebo ako ona rozpráva a čo hovorí. Ale je to naozaj pravda, to, čo hovorí? To je dôležité, pretože je množstvo takých pútavých rečníkov, ktorí dokážu hodiny a hodiny a hodiny krásne rozprávať pútavo a také čakry a také energie a toto a tamto a tak nám pomotajú hlavu, že my si budeme myslieť, že oni sú nejakí strašne múdri, strašne vzdelaní, strašne duchovne pokročili a pritom len vedia žonglovať so slovami a v skutočnosti nám to nijak nepomôže a nikam nás to v živote v duchovnom neposunie. V duchovnom živote nás najviac posunie, keď si nájdeme pravého duchovného učiteľa, ktorý si nič nevymýšľa, nič nešpekuluje, nepridáva, neodoberá. Jednoducho drží sa poznania, ktoré dostal od svojho duchovného učiteľa a ktoré aj žije a ktoré vie, že je pravda, pretože to sám zažíva, sám to žije a učí to ostatných. A toto keď nájdeme a keď toto získame, keď nájdeme takúto osobu, ktorá žije to, čo učí a ktorá sa to naučila od niekoho skúsenejšieho a nevymyslela si to sama, nevyšpekulovala si nejaký vlastný proces na základe vlastnej úrovne, na základe vlastného pochopenia, ale učila sa od skúsenejších. A tí sa zase učili od svojich duchovných učiteľov a od skúsenejších a učili sa vlastne od niekoho, kto vie viac ako oni. A keď nájdeme práve takéto osoby, tak je to veľmi, veľmi vzácne a veľmi dôležité v našom duchovnom živote pre náš duchovný pokrok. Duchovný život je seriózna záležitosť a je škoda, keď niekto natrafí na falošného gurua, na falošného duchovného učiteľa, na falošnú inkarnáciu Boha a verí tomu ako pravde. Verí tomu, čo tá falošná inkarnácia alebo ten falošný guru hovorí a učí a nejak ho uctieva a považuje ho za nejakého veľkého vznešeného, nejakú veľkú vznešenú osobnosť, pričom je to obyčajný podvodník. To je veľmi veľká škoda. A deje sa to kvôli tomu, že ľudia sú nevedomí, sú naivní a nevedia, kto je skutočný guru a kto im dá to skutočné práve duchovné poznanie a nevedia ani, čo je skutočné práve duchovné poznanie. Pretože sú totálne nevedomí, nevedia nič. A práve z tohto stavu vedomia nás môže dostať jedine pravý duchovný učiteľ, ktorý nám vysvetlí, čo je práve duchovné poznanie, kto je pravý guru, kto je pravý duchovný učiteľ, kto je Boh a čo je vlastne falošné a čo nie je pravda.
A keď nájdeme takúto osobu, ktorá nám to vysvetlí, ale nie na základe svojich špekulácií a výmyslov, ale na základe písiem, ktoré nasledujú všetci veľkí svetci, tak sme jedni z tých šťastnejších. A nemusíme potom riešiť alebo nasledovať nejakých podvodníkov. Podvodníci si vymýšľajú vlastný proces, vymýšľajú si vlastné nejaké duchovno, niečo, čo sa nedrží žiadnej autority, nikoho nemajú nad sebou, neuznávajú žiadne písma, alebo si z tých písiem len vyberajú, čo im vyhovuje, a čo im nevyhovuje, tak to jednoducho ignorujú a neučia. Ale pravý duchovný učiteľ sa drží písiem a drží sa ďalších pravých duchovných učiteľov, od ktorých sa učí a získava poznanie a potom toto poznanie šíri ďalej. Je to jednoduchá veda, jednoduchý proces. Ale bohužiaľ toto ľudia nevedia a natrafia na kadejakých podvodníkov, ktorí úplne pobláznia mysel a častokrát to dopadne tak, že ich oberú o peniaze alebo ich zneužijú. Bohužiaľ. Takže každému želám v duchovnom živote, aby našiel nejakého fakt spoľahlivého a pravého duchovného učiteľa, od ktorého sa môže učiť, ktorý mu dá oveľa väčšie, hlbšie poznanie, ako má on sám. A pomôže mu to pochopiť množstvo vecí, zodpovedať množstvo otázok oveľa logickejším, zrozumiteľnejším spôsobom ako nejaké špekulácie, buď svoje alebo niekoho iného. A naozaj to musí byť logické, musí to dávať zmysel. A Šrila Prabhupád je v tomto expert. On nám dokáže vysvetliť nejaké zložité duchovné témy tak jednoduchým spôsobom, že je to pre každého zrozumiteľné a každý, kto nasleduje proces oddanej služby, proces bhakti jogy, tak môže na vlastnej koži, vo vlastnom živote pocítiť výsledky a postupne si overovať teóriu, ktorá je vlastne popísaná v písmach Bhagavad Gite, Šrímad Bhagavatame, Nektáre oddanosti a môžeme potom vedieť, ako sa veci majú a nemusíme len niečomu veriť a nemusíme nasledovať nejakého podvodníka alebo nejaké falošné informácie, nejaké výmysly. Takže v tom je krása bhakti jogy, vedomia Krišnu a ja by som nevedel nasledovať niečo, čo je založené na viere a že by som mal niečomu len veriť a robiť to len kvôli tomu, že vlastne verím, že to mám robiť a že keď to budem robiť, že vlastne budem spasený a pôjdem, neviem, niekde k Ježiškovi alebo k Mohamedovi, Allahovi. Mne takéto učenia nedávajú zmysel na základe viery, ktoré sú uver a hotovo, uver, budeš spasený, uver a rob toto a ver tejto knihe a ver tomuto. Prečo by som tomu mal ja veriť, keď ja neviem, či to je naozaj pravda? Ale keď študujem Bhagavad Gitu, tak ja neviem, či je pravda na začiatku. Ale keď začnem podľa toho žiť, tak ja zistím, že je to naozaj pravda. A to je to úžasné na Bhagavad Gite a Šrímad Bhagavatame, že keď podľa toho žijeme, tak zistíme, že je to pravda. A to, čomu sme pred pár mesiacmi, pred pár rokmi nerozumeli, tak na základe praxe dokážeme pochopiť o pár mesiacov, o pár rokov neskôr, že aha, tomuto som ja kedysi nerozumel, ale teraz vlastne je mi to jasné, pretože sme nejako pokročili v duchovnom živote, nejak sme sa dostali na inú úroveň vedomia a dokážeme tie veci už chápať z nejakej inej úrovne, z iného uhlu pohľadu a vidíme tam, že wow, tomuto som predtým nerozumel a teraz jak je možné, že tomu rozumiem viac a lepšie. A to je známka duchovného pokroku, keď síce študujeme tie písma a nerozumieme im, ale po nejakom čase, praxe duchovnej, im začneme rozumieť viac a viac a viac a viac do hĺbky a dáva nám to oveľa väčší zmysel, väčšiu hĺbku a vlastne zažívame to vo vlastnom živote, že wow, toto je tu popísané a ja už to, vlastne som to zažil, ja už to ako viem, že wow, že je to naozaj tak. A toto je na tomto úžasné, že je to naozaj overiteľné informácie.
Takže ja vám želám každému, aby ste našli pravého duchovného učiteľa, ktorý si nič nevymýšľa, nešpekuluje, nešíri svoje výmysly ako pravdu a nevydáva sa za niekoho, kým nie je. Ale aby ste našli práve tú skutočnú osobu alebo toho učiteľa, ktorý vám dá to poznanie, ktoré nemáte a od ktorého sa môžete naučiť o mnoho viac, ako by ste si vymysleli sami a ako by ste zistili sami svojim vlastným úsilím. A aby ste našli poznanie duchovné, ktoré je skutočne pravdivé a overiteľné, aby ste vedeli, že je to naozaj pravda, aby ste nemuseli veriť niečomu, čo pravda možno nie je, a by ste verili nejakým výmyslom ako pravde. A to nie je dobré. Dosť bolo teórie, hor sa do praxe. Hare Kršna.